Ahojte, dnes si ukážeme pre porovnanie posuvné systémy štandardne predávané na trhu a posuvné systémy od spoločnosti Hobbytech Slovensko. Pri tomto rámovom systéme, ktorý je bežne dostupný na trhu, si musíme zdôrazniť to, že pokiaľ sú odtokové kanály s nízkym prietokom vody, v lete sa vám môže stať pri pršaní, že tá voda sa vám nestíha odvádzať, no v zime naopak je práve že problém s tým, že ten kanál sa vám upchá, buď keď je niečo z ľadovatele, alebo vám to nasneží, vám to následne pri odmeku sa to roztopí, celé vám to vymrzne a máte problém, že budete mať zaseknuté posuvné segmenty. V ďalšom bode si ukážeme nastaviteľný podvozok v týchto rámových systémoch, ktorý pri tomto, ako vidíte, nemáme. Náš rámový systém, ktorý má nastaviteľný podvozok, vám takto krásne licuje a dolieha. V ďalšom bode si ukážem pre porovnanie, čo sa týka posuvných segmentov, ako sú zasklievané a aké majú tesniace prvky. Tu si môžete všimnúť, že pri niektorých týchto bežne dostupných posuvných systémoch sa stáva, že to tesnenie tam nedrží tak, ako by malo držať a v tomto my si dávame pozor a dávame si dôraz na detaily, aby to bolo pekné a čisté. Ako si môžete všimnúť, pri našich rámových systémoch nám všetko krásne licuje a nemôže sa stať, že by nám vypadlo tesnenie. A v ďalšom bode si ukážeme použitie kľúčiek a madiel. Takto to vyzerať má. Pekná línia. V ďalšom bode by sme si mohli ukázať a porovnať zámky a systémy, ktoré vám uzamykajú váš priestor. Tu, ako môžete vidieť, je to bežná, tenká koľaj. Pri nejakom zamknutí bude sa to tváriť ako nejaký bezpečnostný systém. A fixné dielce, ktoré vám zostávajú zatvorené, na ktorom nemáte umiestnené madlo a nepotrebujete ich často používať, tak máte takýto bezpečnostný kolík. Pri našich systémoch máme teda použiteľné madlo s manuálnym zámkom. Ďalej vám môžeme ponúknuť automatický systém, prípadne bezpečnostný trojbodový systém, uzamknateľný na kľúč. V ďalšom bode si ukážeme pre porovnanie, ako vyzerá nekvalitné spracovanie povrchových úprav a určite nechcete, aby po roku alebo po dvoch vaša konštrukcia vyzerala takto. No a tu si môžeme ukázať profil, ktorý máme u nás na showroome v Hobbytechu Slovensko, ktorý je dennodenne namáhaný verejnosťou a našimi zákazníkmi a vidíte, že nepodlieha absolútne žiadnemu poškodeniu. Takže ak chcete kvalitný produkt, viete, koho si máte vybrať. Pri tomto systéme si môžeme ukázať, ako použijete poloautomatickú kľučku, zavriete si, dvere si nastavíte a možno to zatvoríte.